Volám sa Stanislava Blančurová. Volám sa Timea. A poviem len k tomu, že ja som bola členkou, aj som členkou súboru Jagaloilo a moja dcera váhala veľmi dlho, ale potom závidila strašne a povedala, že bude nasledovať tiež mňa a že bude chodiť do súboru. Takže sme tu dve, matka a dcera. Áno. A neskutočne nás to baví a nehambíme sa za to. A myslím, že tým ja sa nehambíš za to, že tancujem. Nie, nie. Som hrdá na to, že som v tomto súbore. A zároveň sa chcem aj vlastne mame poďakovať za to, že stále tu s nami vydržala, že tu je. Aj napriek tomu, že ostatní vravia, koľko má rokov a tak ďalej. Ale keď to človeka raz baví a naplňa a tancuje s radosťou, nezáleží na veku, nezáleží na ničom. Ano. Takže ďakujem vážne aj tebe a ostatným taktiež. Ja som aj... Chcem povedať, že ja som chcela aj odísť, že niekedy som počula komenty od druhých zdrojov, že taká stará tancujem, ale ja sa teším z toho, že tancujem a pokiaľ budem môcť tancovať a budem zdravá, tak budem tancovať, aj keď budem mať 50. Nič nás nezradí, ani neodradí od toho, aby sme netancovali. Takže v súbore pokračujeme a držím pás aj ostatným, čo sú tu, aby sme čím najdlhšie ostali. Sme tu jednoducho, jedným som povedal, že sme tu jeden celok a sme naozaj a držíme spolu ako jedna veľká rodina.